Takže, čaute ľudia. Dneska tu máme nové video, ale dneska tu máme nové video, ale máme aj novú vec. Dneska nepôjdeme dobre. To nebude opapané. Ale pôjdeme na zmrzku. Takže, pozrite si, ako zmrzku si dám a aké tam sú na výber. Je to vstupavé. Samozrejme, je to vstupavé. A hlavne viete čo? Za mnou je môj peso pozdrav. Hau, hau. Hau. Takže, čaute ľudia, práve prichádzame k zmrzlinovému baru, áno. Tam sa vyberáme zmrzku a natočíme vám, že aké tam sú druhy. Takže pozrite to, tieto zmrzky, jo. A takže sú to krové kalinky, takéto. Takže, toto, moja zmrzka. Bežte, ale musíme obližovať. Taká je obližená, jo. Pozrite hlavne, aký mám klobúk. Dám túto zmrzku. Aj s týmto klobúkom, tak pôjdeme tam na jízičko. Asi si tu nenájdem nových kamošov, ale asi to budú vajíčka. Tam sú vajíčka. Vidíte ma? Poredne. Tu? Hneď vyslov. Táto, alebo táto. Na ktorú chcete ísť? Na tej, ktorej stojí, alebo na tú modlu? Na tú zelenú? Dobrú! A tak mama, nevadí. Angelička, akú máš rada zmrzlinu? Akú máš najradšej? Jahodovú. Kam najradšej chodíš na zmrzlinu? Sem. Vstupavé? Áno. Ty si výrobca zmrzliny. Tak akú zmrzlinu by si vyrobila takú novú, čo neexistuje ešte? No, urobila, aby šla. Ja sa musím zamyslieť.